bohužiaľ, moja peňaženka trošku, nestrpuje ako keby, ale pre vás bude väčšia sranda, lebo ja vás tu vítam u série Goat Simulatora. Nepoviem, aká je to čas. Skúste sami nábor, máte na obor 3 sekundy. 3, 2, 1, 0. Napíš do komentárov, ak to vidíš. A my si tu dneska ideme trošku robiť nejaké experimenty, jo. Spoznal som tú hru, viem čo kde je, ale chceme samozrejme to spolu to testovať. Ideme na to. Už som zistil, že vlastne tá pointa to je tu čakanie, že zatiaľ ti dokáže nejaký obrázok, máš nejaké rady, už tu nemusím mať, že V, A, S, D a tak ďalej, že pýta sa na to, že Tčkom niečo robím, ukáž. A to je slot mode, to je menu, to je, keď si chcem niečo zmeniť, takže tak ďalej. A to B, to je proste B, tou jednotkou je B, proste. To je B. In at people, other goats and wells. OK, už sa načítavame do hry. Ja som trošku robil bordel, priznám sa, v goate. Som robil bordel. OK, toto keď sa môžem dozvedieť, až keď natočím svoj vrchol. Pozri sa. Kámo, ja idem sa do stanice. Jej! Na porade. Nejde. FBI! Pusti ju! Nechaj civilizovanú ľudina. Pokoj, daj! Sorry. Ja som aniel, ja pomáham ľuďom. No tak. Ja nechcem zbyť tú četu, ja chcem pustiť. Prečo zbyť? Takého dôvodu. Kozička, nerobí sa. Dobrý deň, tetuška, jak sa máte? Kamerujte sám seba. Vystrávate ľuďom. Nemykajte sa, nebojte sa. Ste zachránení. Neboj sa, raz nechám. Nemykajte sa. To sa robia. Nevolaj, máš volať niekde inde. Choďte von. To je diera. Není policajná stanica, ale diera. Dobrý deň. Máte sa dobre, váš monitor dúfam, že žije. Nie! Svinia! Nerob zle! Hodím ťa niekde, mám na to. Bude koniec. Poď slovo. Pred smrťou. Govi! Yes! A mám svoju policajnú šiapu. This is really happening! There's a ghost right there! Stand still, goddammit. Stand yourself in Stupid! Ice caps are melting. Hello! You... Support, please! I'm so sorry. Poď sem!
Čo si s tebou predviedli? Did someone put glue on that goat's tongue? Oh, filthy God, I'm already late for work. Protect and serve. Tu nás netrafil, darmo ma trafíš. Something happened? Dostalo. Jasné, žiadna spajka ti nepomôže. A teraz by niekto odfotil, že niekto Never normálne, thought I že needed to learn security. policajtov! Prečo? Prečo sú všetci zlí na moju poručku? Hej! Ty svinia! Ty svinia jedna! You get Svinia, back nechaj ma here. žiť! Nechaj ma žiť! Bird. Nechaj ma žiť! It's a Dobre, goat. to som prehnal. Yes. It broke my spleen. Ja som nevinné kozliatko! Tak ty kusem! Blbosti mi tu budú križikovať! Ahoj, mám policajné autíčko! A rozrazím ďalšie dvere. Ha, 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 tak ti treba. Nemal si ma zapínať. Ale hovorím mi, ja s ním hovorím slovo švik. OK, toto som mi niečo. Ah, yes. Aby si nebol smutný. Are you having a good day? Aby si mal niečo na pamiatku. Tak tu je tvoja pamiatka! To v reálnom živote nerobte, hej. To je hra. Ja si z nikoho a z ničoho nerobím srandu. To robím iba pre content, aby to bavilo vás. Hey, come A mám milkshake, jasné. Nebudeš tu pledávať pre... To sú moje, to sú kozičné milkshakey. A ty sa nemýkaj. Ty sa nemýkaj. Dobre, takto a už na dlhú pau. A Macedónia! Už si padla do tej hry. Lebo zrazu už sa Stop no dodging. a už im nekúpim nič. See you Ty si na mňa nebudeš skákať, je to jasné? Kopať ma. Ty do kozičky kopať nikto nebude, bo ja vás kopač, ja vás hodím do vody. Ďalší na radu, ďalší plán na holenie. Dovidenia, užite si svoj zbytok dňa. Nechce pristátie samozrejme. Čo ty chudobná? Nechoď k chudobnej tete. Chudobkou simulátore si ja budem rozhodovať. Chudobná teta, nebude ma to natírať. Nebude týrať. A zrazil auto. Zrazil. Chudobná teta? Kde ste? Ja aj tu. Ja som váš anielik. Nemusíte byť v tejto popelnici. Ja vás dám do kde. Pozrite kde. Do VIPčka. Trošku to bude boleť. Hello, sir. Možno vám nezrobím nejaké kostičky. I don't have a goat. Ew. Hello. Hey, look! Let's go! What is he? Put that down. Blessings be. Go eat slugs. What the frog?
ide vám pomôcť. Ja vám chcem pomôcť a nebudete žiť, je to váš problém. Vy ste nemali byť chudobná. Ja viem, čo to je. Musíte ťažké si zarábať peniažky. Trošku vlastný, no. Doslova. No milujem docíla. No, žiadne auto. Nesiem do VIPčka. Zapozme VIPčku. A sme tu. Z výletu. Why? I ought. Why? Yes, that's fine. Si vo VIPčku. Oh my god, oh my Nech sa páči. No! No! God, no! Jeez! Serenity now! Nesiem jedlo. Linka, vy nebudete fotiť. Chudobnú tietu vyfoťte. Ej! Oh shit! Not my new jeans! Dobre, tetuška, viem, ako budete na mňa. You won't get away with this! You're not gonna hurt me when I'm angry! I hate something! A ty za to, že si ju nechcel pustiť, si jej nepovedal komík, tak tu máš trest. Tu máš ty tiež trest. Mommy! Holy cow! Dobre, a tam je to. A tetuška sa môže pekne fotiť, ja som pomohol. A vy ju vyfoťte! God. Hodím vám tú kameru. Ow! My pride. Tohto striktera mužského. Mužský strikter, vy idete tiež von. A ja sa tu stetu budem iba užívať. S vami! Ďalšia budeš ako na Logan Paul. Oooooooo! Lapama, rovno na jej prdel. A vy, keďže ste chudobná, vidíte, nemáte ani poriadne oblečenie. Tak vy tiež budete preč. Nah, babe! It's not a... A toto kráľovstvo je iba moje! Moje! Poďme si tu ničiť veci. A hádzať do okna. A tu je môj. Bohatá kozička má síce dobré správanie, ale. Ja z nej urobím nádhernú kozu. Oh my god, tam boli brýle. Môžeme jej dať krásne brýle. Tak, výborne vyzerá ne? Haha, to je péro normálne. To je péro. OK, sedadlo, ale to nemusím. Ja si môžem naložiť obidve? Bro, to som nevedel. Nikto to nevedel, oh my god. OK, dead kozičku ne, bronzovú ne. Neviem, nevidím jej style. Poviem, že... Ja fakt neviem. Buďte, bacon. Bro, prečo vidím tak? Ja to vidím brýlám. Ja som zistil. Bro, ja som si myslel, že to bolo takého okuliare pre obrazu. Ne, ja som ich kupoval zbytočne za 5. Megafón na rozhlasovanie. Má to kúpiť za 9? Ja neviem. Či si má megafón kúpiť.
Viete čo, na budúcej časti, ak budeme nafarmených trošku viac coinov, tak to naozaj. OK, ja si žirafu nebudem kúpať, ale tú Tony Sharka by som si kúpil na nejaký part s hosťom určite. A túto Pligor kozičku by som si tiež chcel vylepšiť. Jej gold. Asi je skôr ty budeš mať túto bambu a ty budeš mať rokety, to je dobré. No a tu si dáš Winxy, nech vyzerá trochu lepšie, hej. A sedadlo a Winxy. Jaj! Ja viem čo, lebo to je vlastne, to je Game Gold. To je Game Gold, to je ináč sranda. Ja nechcem ten stroj, ja si ju vytumím. Sedadlo. A prečo mi to vtedy nešlo? OK, budem go. Nie. Neviem ako vyzerá bronzová, ale to sa necháme samozrejme, že prekvapí. Ktorá sa mi najviac páči. Ale to sú všetky také, že stripted, žiadne také, ona nebude stripovať. Ona bude robiť zle. Ona bude robiť zle a papať. Už viem na čo si ako sa používa. Na meké pristátie samozrejme, nech si nič kozička nezlomí. Dobre, tak čo keby sme si trochu zázili. Ja viem kam ideme. Myslíte na to, čo ja? Ja viem, ja idem dozor, ale neviem presne, čo to je. Zrejme, že tu rozvaz. Ja som robil dneska veľa, tu to robím zle. Na čo sa tam asi chodí? Na obliadku zviera? Nie. Yo. Hello. Nič není. Prečo? Nič není. Tá veľryba bola zožraná. Nevadí, budeme bez zvieratiek, ale rozdielme to niečo. Prachy! Time to wake up. Ešte aj Ujkovi urobím dobrú náladu. Tak ale počkajte, ja chcem tej goldke niečo pridať. Stále mi to ukazuje tie Winxy, Time to wake up. ale už mi to neukazuje, takže asi bez sa dalo nevadí, ale ja som rád zatiaľ. Did something happen? Čo, ja môžem byť Santa? Ja môžem byť Santa, aj to Santa. OK, neviem, či si mám kúpiť ten mikrofón, napíšte mi do komentárov, alebo to dať čiel. Alebo dve žirafky. Am I right? Angry Gold. OK, vidieť, že je tu dosť veľký poriadok. So zvieratkami, ale škoda, že to nie je. I can fly! Go eat slugs!
jeez. For Pete's sake. Ty mi budeš hovoriť choď preč? No neviem, ty choď radšej Hi preč. there. Ah! No, a preč si. Hi, how are you? Aj. Okej, len ideme to zničiť. Á, moja obľúbená fáza. To už nebude reštaurácia, to bude chaos. We go prime, please. We go prime. We go prime, please. We go prime. We go prime, please. We go prime. Whoa, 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 whoa. Chill, to nebude nič. Teď sám. Do korytáčku ideme veľmi dobre. Kozička by like, keď ide robiť z lesby. Čože? Bro, tu kde? Tu kde sme? Ne, meké pristátie, prosím. Clean energy. Bro, come on. Okay, but oh my god. Okay, potom sa sem vrátim. Už nejde to. Radšej dávam nejaké pristátie ako tvrdé. Raz som proste pristal, že dobre. A tam je tam kúreš. Čo nejde riadiť? Takže dúfam, že sa vám na to.